Servus ľudia, moje intro, čo hralo pred chvíľkou, ste asi už videli. A keďže ja sa zaoberám telefónmi a mám rád veľmi techniku, tak som sa rozhodol, že vám ukážem pár takých trikov na telefóne Xiaomi Redmi A5 tuším. Tu vám to ukážem. Áno, Xiaomi Redmi 5A. Tento telefón nie je sponzorom. Hovorím ešte raz, nie je sponzorom. Tento telefón som si normálne požičal od babky. A začneme prvou vecou. Ukážem vám, čo robia, ja neviem, poznámky. Kliknem a teraz sa pozerajte tam, kde bolo to na poznámky, to miesto. Tam sa pozerajte. Videli ste? Priplo sa tam pero. Takisto to funguje s nastaveniami. Pozerajte sa dole vpravo. Koliesko sa otočilo. FM rádio. Dobre, teraz si ukážeme ďalšiu výhodu telefónu. Ani neviem, čo by som mohol ukázať. V skenéri, ježiš, toto zase zacenzurujem. Tuto máte, že QR kód ako. Tu máte dokument, tu keď si vlastne tak ono vám to obreže presne, ja neviem, dokument by bol tento. A teda takto to musím ukázať do gauča. Dokument by bol takýto veľký, lenže ja by som ho potreboval presne. Ale ja by som ho odfotil takto, ale ja by som potreboval presne takto zrezať. A ešte takto zrezať. A to sa vlastne dá. Vám to automaticky ureže, viete? No sa vám to automaticky, sa tam urobí taký výrez v tom skenéri. Keď si to naskenujete, QR kód funguje takisto ako na iných telefónoch. A teraz je tu jedna nevýhoda. Galérii, keď si dáte albumy, tak tu máte väčšinu snímok, obrazovky a tak, hej. Máte snímky, obrazovky, stiahnuté veci, tu sa mi už tvorí album, lebo tu tak nahrávam video, ale je blbé, že keď z toho vyjdete, teraz sa vrátite, tak to máte na fotografie a my potrebujeme zostať tu. Tak to je jedna nevýhoda, ktorú by mohli upraviť. A inak neviem, čo by som ešte mohol vytknúť alebo vám ukázať zaujímavé. To, že iné telefóny nemajú to že zvýšiť rýchlosť alebo čistenie. Zvýšiť rýchlosť napríklad. Nevadí, že to niektoré telefóny nemajú. Napríklad tu bol predinštalovaný Word a Excel, ale keď si ho dám takto, tak sa dá normálne odinštalovať. Ale ja si ho tam nechám, pretože v tom často robím a na počítači ho nemám. Takže toto bolo asi všetko z dnešného videa. Dúfam, že sa vám páčilo a čavec.